V závere relácie sa pozrieme do sveta ženského florbalu. S našou kamerou sme sa zúčastnili na veľkonočnom turnaji vo florbale žiačok a na extraligovom zápase vo florbale žien. Keďže príspevok uzatvára ponuku tohto vydania relácie, ja sa s vami lúčim a ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Turnaj o pohár primátora mesta Nemšová Jána Mingára sa uskutočnil už po 6. raz v domácej mestskej športovej hale. Počas florbalového maratónu odohralo 6 tímov, medzi nimi aj družstvo z Českej republiky 15 zápasov. Finálový duel bol medzi domácimi žiačkami Nemšovankami a žiačkami Stupavy. Ešte pred ním zhodnotila výkony tímu kapitánka Dominika Sádecká. Dneska sme odohrali už 4 zápasy, mali sme silnejších a slabších súperov. Teraz by sme mali hrať pravdepodobne najsilnejší zápas. Ale takže dievčatá nás podržali, hrali sme dobre, takže som spokojná. Máte strach pred týmto zápasom? Tak strach je asi pred každým zápasom, alebo skôr taká tréma, ako to dopadne. Odhodlanie a bojovnosť zverenkyniam trénera Petra Tydlačku pomohli. Posledný zápas vyhrali 2-0, čím obsadili prvé miesto vo výsledkovej tabuľke turnaja. Za sebou nechali Slavičín, Stupavu, Pruské, Mikušovce a na chvoste zostala Záhorská Bystrica. Veľkonočný turnaj dopadol pre nás veľmi dobre, lebo ako sme predpokladali, tá sila tej mládežníckej základne v Nemšovej, konkrétne v Nemšovej, je veľmi dobrá a vlastne aj najväčšia z celého Slovenska, čo dokazujeme aj medzinárodných výsledkoch, respektíve čo sme dosiahli v Prahe po celej Európe. Asi najväčší úspech sa zrodil minulý rok v Prahe na neoficiálnych majstrovstvách sveta v žiackych kategóriách, kde vo finále so švédskym Štokholmom dievčatá remizovali 3-3 a na trestné strieľanie prehrali 3-2. Titul najlepšia brankárka turnaja získala Michaela Oškrdová, gólmanka Nemšovej. No, boli silní superi. Ale napriek tomu si získala takéto ocenenie, už sa ti to niekedy podarilo, alebo tentokrát to bolo po prvý raz? Už druhý, bolo to, neviem, asi pred 2 rokmi na Bratislavskej lige. A ako dlho už chytáš? Asi 3 roky. Zaslúžené, lebo nedostala ani jeden gól. A kto vychytá šanely vlastne v zápase, takže ten musí byť najlepší, jednoznačne. Tieto úspechy v dievčenskej kategórii sa vedenie nemšovského florbalového tímu snaží pretaviť do žien. Práve hráčky extraligy nastúpili na palubovku hneď po turnaji, a to aj s posilou v podobe ich nasledovníčok malých škôlkárok. Po veľmi dramatickom zápase prvého semifinále vyhrali nad Žilinou 7-6 a vedú na zápasy 1-0. A štvrté pokračovanie našej relácie bolo o doprave a motorizme.